Zdraví vás Alex. Práve sa nachádzame v Los Angeles. To je môj brat Ego. A tady Michal David. A mě nepozdravíte. To je brat Michal. No, dávaj. Práve som vydal nový album s názvom Fenomen. To už vydatý, ne? To je vydatý, práve hovorím o tým, že práve som to vydal. Ale tú pesničku čo ti jebe? Ako ťa to napadlo? Som zabil, bracho. To som zložil o 2 minúty. A vieš prečo? Nie. Lebo si jebnutý! Jebnutý. To ti patrí. Toto mi patrí, práve sa kúpajú ľudia. Doma nemajú sprchy a chodia tu. Čo ja mám na to hovoriť, no? Chcete vidieť moje okuliare? Ja si dám Armani, hej. Gucci brýle, Armani, viete. Žijem si ako pán. Dobre, tak ti volá, nie? Telefon. Tady Michal David.